Napriek zákazu zhromažďovania tisícky ľudí po celom Slovensku protestovali proti opatreniam Matovičovej vlády. Kým v iných mestách boli protesty zväčša pokojné, v Bratislave, kde podľa odhadov dokopy demonstrovalo asi 15 tisíc ľudí, sa to mnohokrát nezaobišlo aj bez násilností. Robert Fico pri soche Dubčeka vyzval na referendum k predčasným voľbám a k protestujúcim pred prezidentským palácom sa svojim prejavom pripojil aj Jan Čarnogurský, bývalý slovenský premiér. No, ja som si túto manifestáciu vôbec nevšimla, ale pretože som kachličkovala kúpeľňu. Áno. To sa robieva v takých prípadoch. Keď sú demokracie na námestiach, treba kachličkovať. Áno, áno. Ale to je úžasné, že viete, že Fico 17. novembra tam manifestoval, demonstroval za demokraciu, ano? Kotleba za ľudské práva, však logicky, nie? Pellegrini za spravodlivosť, ale sčíta mu to dobre, inak ešte ani nezačalo to sčítanie a už má vraj 100 tisíc v tom počítači, len ho otvoríš. No a Čarnogurský za Putina. Takže vlastne všetci to najlepšie zo Slovenska, čo máme, to bolo na námestia. Chýbal ešte možno tam ten Trnka, ten by mohol tiež za očistu justície protestovať. Bolo viacero. A Kočner možno za súdnictvo. Mali tam byť títo ešte, no. Ja sa priznám, že ja hovorím, tak mali by sme akože vtipne, ale ja k tomuto neviem ani čo vtipné povedať naozaj. Mne bola hamba, tak poviem, lebo je to... A ty podľa si kde stála? Som ťa nevidel. Najvýznamnejší sviatok náš novodobí a takto si ho sprzniť. No, ako, fakt mi bola hamba a bola som kúpiť radiátor taký prenosný v nákupnom centre. Stáli predo mnou ľudia s tým odstupom. Na druhý deň teda po 17. a debatovali na tú tému. Všelijako, tak zase ma to tak rozsrdilo trochu, tak som sa zapojila a hovorím, viete čo, ako nehnevajte sa, však dobre, každý má právo na svoj názor, akože mne bola hamba, fakt, však tisícky ľudí tam boli, tisícky ľudí. A taký pán, čo stal za mnou, povie, aj mne, pani Vacvalová, ja som to tam nestihol ísť. No, a už som skončila tým pádom. Jemu tiež bola hamba za to, že tam nestihol ísť, takže už... Ale ja si myslím, že... Komentovať nebudem všetci, ďalej. Všetci, ktorí majú nejaký názor, majú právo demonstrovať a svoj názor prejaviť a ukázať, kde stoja a kam patria. To sa týka doktora Čarnogurského.